Pochválený Ježiš Kristus. Dobrý deň prajem všetkým. Dnes je 30. marca, mimoriadna správa, taká výzva pre vás, pre hnutie za pápeža Františka, pre tých, ktorí sú takými sympatizantmi, ale hlavne aj tých, ktorí podporujete pápeža Františka, ste s ním v jednote, či už len tie viditeľné, alebo aj spojení vnútorne, presvedčení o jeho viere. Totižto poväčšinou pápež, ako viete, správy o jeho aktivitách, misiách, tie sú stále tak nejak známe, ale tento raz by som chcel vás vyzvať k takému, alebo pozvať k takej úvahe a zároveň aj k modlitbe za tých, ktorí pápežovi neprajú, ktorí nie sú s ním v jednote a dokonca podkopávajú jeho autoritu, jeho tým, že ho osočujú, odsudzujú za heretika. Totižto práve dnes, 30. a aj zajtra, 31. marca, prebieha taká konferencia vo Francúzsku, presnejšie v Paríži, a pod názvom Ako zosadiť heretického pápeža. Navonok už ten názov je taký kontroverzný v tom, že ako môže byť pápež heretik. Toto učenie nikdy oficiálne nebolo v cirkvi uznávané. Stále to bolo len vo forme špekulácií, úvah, teórií, hypotéz, kde určití ľudia sa vyjadrili, dokonca takí, že známi cirkevní klerici, ktorí len uvažovali nad tým, či vôbec môže byť pápež heretikom. A za tie roky stále sa našli nejakí tí ľudia, ktorí sa chytili týchto slov a prekrútili ich v tom zmysle, že to dávalo dojem, ako keby pápež mohol byť heretikom a dokonca, že môžu ho zosadiť. Práve v Paríži dnes prebieha takáto konferencia, spomeniem nejaké také detaily, napríklad profesor v Parížskej univerzity Laurent von Baustil, ktorý už minulý rok publikoval 1200 stranovú knihu na tému, ktorá bola titulovaná ako Zosadenie heretického pápeža. Boli v histórii cirkvi napríklad protipápeži, antipápeži, totiž neboli právoplatne kanonicky zvolení, a ako napríklad Ján 22. a Benedikt 13., ktorí v koncile v Konstanz 1415 až 1417 boli zosadení a po nich nastúpil pápež Martin V., ktorý bol právoplatne už zvolaný. Oni sa odvolávajú práve na tomto v Paríži, na tejto konferencii, práve na túto tému. Ale takže navonok sa zdá, ako keby len diskutovali o tom, ako zosadiť takýchto neprávoplatných pápežov. Lenže keď sa pozrieme bližšie na to, na konferencii budú aj rečniť profesori ako Nicolas Warenborg a Cyril Dunot. Títo dvaja zo 45 katolických akadémikov v júni minulého roka podali žiadosť dekanovi kolegia kardinálov v Ríme, žiadajúc vyvrátenie chybných výrokov, ktoré našli v napomenutí pápeža Františka v dokumente zvanom Amoris Laetitia.
Tu vidíme, že keď títo dvaja, dokonca, ktorí budú rečniť na tejto konferencii, údajne našli chyby v pápežskom dokumente Amoris Laetitia, že keď oni údajne našli takéto nejaké chyby, čo potom budú rečniť na takejto konferencii, kde údajne rečnia len o zosadení nepravoplatných pápežov. Tu vidíme, že táto konferencia nebude len o tom, ako zosadiť nepravoplatných pápežov, ale aj o tom, ako nájsť chyby na pravoplatnom pápežovi, ako ho odsúdiť, ako ho označiť za heretika a následne ako aj zosadiť. Preto a ja túto mimoriadnu výzvu vám kladiem pred oči, aby ste aj počuli, čo sa deje a za čo sa modliť. Ako vyzvať aj ostatných laikov, klerikov k modlitbe. Ako podporiť pápeža aj svojimi modlitbami a uistiť sa navzájom takto, že stojíme za pápežom, že chceme byť naďalej s ním zjednotení aj napriek tej búrke, ktorá vo Francúzsku medzi katolíkmi takto prebieha a navodzuje ten dojem, že pápež môže byť heretik, alebo že môžu ho zosadiť, keď uznajú za vhodné. Takéto mylné predstavy, dokonca zotrvávanie v takýchto blúdoch a herez nahráva do kariet vonkajším nepriateľom. Vnútorní, to sú tí cirkevní slobodmurári, klerici, laici, zvlášť vo Francúzsku, hej, ako vieme, takíto slobodmurári tam prekvitajú. Totižto práve oni vo vnútri cirkvi dokážu zničiť viac ako tí zvonku. Poväčšinou poznáte, že vo vnútri cirkvi sú liberáli, takí voľnomyšlienkári, ktorí napríklad sa neštítia a verejne hovoria o tom, ako uvoľniť mravy, antikoncepciu, potraty, ženy dosadzujú do kňazského úradu, svojvoľne vysvedcujú. Čiže to je taká tá ľavá strana, liberálna, o ktorej viete, vidíte ju, ale pozrite sa na tú pravú stranu, na tú konzervatívnu, tradicionalistickú, kde ľudia navonok sa zdajú byť ako pevní vo viere, ktorí nechcú uvoľniť mravy. Ale takými boli aj farizei. V tom čase každý o nich vedel, že to sú prísni aj dodržiavateľia svätých zákonov, ale pritom boli tak zotročení ani nie tak samotným zákonom, pretože ten bol svätý, ale tým svojim postojom, že nechceli pripustiť, aby Duch Svätý v nich tento zákon posvetil, aby z nich vyvolal to nadšenie a túžbu evangelizovať v tom pravom duchu a tieto zákony aj uplatňovať. Sami tieto zákony predostreli ľuďom, aby ich žili, ale sami ich nedodržiavali, pretože nedovolili Duchu Svätému, aby tento zákon v nich posvetil. A to isté aj dnes. Máme liberálov a konzervatívcov. Nemyslíte si, že keď niekto sa odvoláva na konzervatívne postoje alebo tradičné postoje cirkvi, takže automaticky to je ten dobrý, lebo nie je liberálny. Nie. Existujú dva extrémy v cirkvi. A to v pravom zmysle slova. Liberálna ľavica a
konzervatívna pravica, ktorí nejdú tou úzkou cestou Ježiša Krista, ale tými širokými postrannými cestami, ktoré navonok sa tvária, že sú vo vnútri cirkvi, ale v skutočnosti oni sú ako také dva mlynské kolesa, ktoré to zrno cirkvi mlátia, rozbíjajú a tvária sa, že oni sú tými, ktorí dopomáhajú človeku, katolíkovi, nejako tak byť takým osožným v cirkvi a takým svetlom v cirkvi. Ale oni práve sú tými, ktorí pohoršujú a o ktorých Ježiš hovorí, že beda im, že oni musia byť, ale beda im, lebo z nich vychádza to pohoršenie. Ďalšou takou odvolávkou, prečo vôbec vznikala táto konferencia dnes, je, že istý Peters prišiel s takou zásadnou otázkou, kto bude určovať, či pápež upadol do herézy. Keďže pápež podľa kanonického práva 1404 nemôže byť nikým súdený. Nemôže byť súdený, pretože pápež ako osoba, ako náhle vstúpi do pápežského úradu, tým automaticky sa stáva neomylným v záležitostiach viery a mravov. V tom momente Duch Svätý vstupuje do osoby už pravoplatného pápeža a vedie ho svojimi cestami tak, aby nemohol vyhlásiť nejakú herézu, nejaký omyl, vieroučný omyl. Čo sa týka skutkov alebo slov, ktoré sa nevzťahujú viery a mravov, to vieme, že pápež môže sa zmýliť. Ale pokiaľ ide o vieru a mravy, nemôže sa vyjadriť proti učeniu viery a tak ani nemôže byť heretik. Tuto neomylnosť mu dáva samotný Pán Ježiš Kristus, Svätá Trojica, a preto nemôže byť súdený z mravovky a vôbec čo sa týka viery. Toto vedia a predsa napriek tomu sa snažia nejak podkopať túto autoritu pápeža a zároveň aj vyvolať dojem, že pápež môže sa myliť aj v oblasti viery, že môže byť heretik a preto ho môžeme aj zosadiť. Hľadajú cesty, ako získať ľudí, vás, a potom prísť už aj s hotovou vecou, ako ho zosadiť. Ešte jedna taká poznámka. Tento Peters hovorí o tom, že Bože chráň, aby niečo k takému to došlo, že by pápež mohol byť heretik. Ale v skutočnosti on sám verí tomu, že môže byť heretik. A už to je chyba. Church militant, o tom ste už mohli aj počuť, vidieť videjka, ako tam hovorí, ako kritizuje pápeža, odvoláva sa na tradíciu cirkvi, dokonca že vraj v 13. storočí Parížska univerzita skúmala otázku, či môže byť heretikom pápež, a že vraj aj bol pravoplatný pápež Ján 22., ktorý údajne po smrti odvolal svoje tvrdenia, čo nebola pravda, pretože keď si pozriete dokument, vôbec v dokumente, ktorý napísal ten list, na smrteľnej posteli, vôbec neodvoláva aj svoje heretické tvrdenia. Takže ako vidíme, všetky tie
odvolanie sa na nejaké tradície, na nejaké nejakých známych klerikov, svätých, sú neopodstatnené. Vôbec cirkev nikdy neučila oficiálne, že by pápež mohol upadnúť do herezy. A oni s týmto tu prichádzajú, aby vás, veriacich, spochybnili, vyvolali dojem, že vy môžete pochybovať o učení pápeža a potom následne chcú dosadiť nového pápeža. Poviem vám, že z histórii cirkvi napríklad v roku 1378 bol protipápež Klement 17. Potom prišiel Benedikt 13., Alexander 5., Jan 23. Za 100 rokov 6 pravoplatní pápeži a oproti ním boli 6 protipápeži, aj falošní pápeži. Čiže za 100 rokov 6 pápeži sa museli vystriedať práve kvôli takýmto falošným pápežom. A dnes, keď vidíte, že je aj Benedikt XVI ako emeritný, súčasný, aktuálny v úrade pápež František, keď ľudia majú problém pochopiť takto, že existujú dva postavy pápežov, tak oni prichádzajú ešte s ďalšou myšlienkou, aby dosadili tretieho a vytvorili takto ešte väčší zmätok. Preto ja vás prosím, žiadam a vyzývam k takýmto modlitbám a upevneniu sa vo viere v pápeža Františka. Hovorte aj druhým, posielajte video, môžete aj toto konkrétne kňazom, laikom, aby vedeli o týchto situáciách, čo sa deje v cirkvi, čo sa deje nielen vo Vatikáne alebo na Slovensku, ale aj vo Francúzsku a v iných štátoch, ako čeli týmto útokom znútra cirkvi. Aby sa nestalo, že cirkev navonok vyzerá pekne, ale vo vnútri je zhnilá alebo taká poškodená, pretože toto je ako rakovina, ktorú nevidíte, ale vo vnútri tela sa drží a dokonca rozvíja, potom náhle príde a telo zničí. Tak ja vám ďakujem za čas venovaný modlitbe a jednote s pápežom. Nech vás v tomto požehnáva, nech za vás oroduje aj svätý pápeži, aj Ján Pavol II, a zvlášť tí, ktorí chránili a zastávali sa pápežov. Oroduj za nás, Svätá Panna Mária, kráľovna neba i zeme. Príď, Duchu Svätý, príď a posilni nás vo viere, dobrých mravov. Požehnávaj nášho pápeža Františka, všetkých laikov, klerikov, príď, Duchu Svätý, a naplň ich silou viery. Nech vás žehná Pán, nech vás ochraňuje Panna Mária. S Pánom Bohom a dovidenia.